Poďme si ukázať, ako pridať bankové účty do Everyfin Merchant aplikácie. Nachádzame sa v procese registrácie. V jeho prvom kroku vás aplikácia Everyfin Merchant požiada o pripojenie bankového účtu, na ktorý chcete dostávať platby od vašich zákazníkov. K tomu budete potrebovať prihlasovacie údaje do internet bankingu vašej banky. V tomto kroku vás chceme ubezpečiť, že prihlasovacie údaje neuchovávame. Tie vidíte iba vy. Nakoľko sme platobná inštitúcia s licenciou v 30 európskych krajinách, vedzte, že ste v maximálnom bezpečí. Jedným klikom si vyberiete vašu banku, ktorú chcete používať na prijímanie platieb v Merchant aplikácii. Bezpečne vás presmerujeme do banky. Na prepojenie Everyfinu s účtom potrebujeme prihlasovacie údaje. V prípade mBank to bude váš identifikátor a heslo, ktoré používate v internet bankingu. Prihlásime sa. Everyfin Merchant aplikácia je vytvorená spoločnosťou Usability Engineering Center SRO. Preto v banke udeľujeme prístup tejto spoločnosti, pod ktorú spadá aj Merchant aplikácia. Ďalej to napríklad aj digitálna peňaženka Everyfin Wallet aplikácia, ktorú budú používať vaši zákazníci. Súhlas udelíme vybraním účtov, ktoré chceme pripojiť a následne stlačením tlačidla potvrdiť. Ďalej budete vyzvaní na autorizáciu operácie. Potvrdenie autorizujete v mobilnej aplikácii mBank. Operáciu schválite stlačením tlačidla potvrdiť. Operácia je tým pádom prijatá na vykonanie. Späť do procesu pripojenia banky sa vrátime stlačením tlačidla OK. V pôvodnom procese môžeme vidieť súhlas ako zaregistrovaný. Tým sme pripojili účet v mBank a môžeme sa vrátiť späť do Everyfin Merchant aplikácie. Podľa našich bankových údajov aplikácia mohla predvyplniť základné informácie. Skontrolujeme, či sú správne. A stlačíme pokračovať. V prípade, ak by sme mali v jednej banke vedených viacero účtov, v tomto kroku by sme vybrali účet, ktorý chceme používať ako predvolený. V našom prípade máme pripojený účet len jeden, vyberieme ho a opäť môžeme pokračovať. A máme hotovo. Úspešne sme pridali bankový účet a môžeme začať naplno používať Merchant aplikáciu. Dúfame, že vám video pomohlo. Pozrite si aj naše ďalšie videá, ktoré vám pomôžu dostať maximum z Everyfin Merchant aplikácie. A ja už idem pokračovať s vyplňaním produktového katalógu.